Reálne som rozmýšľala nad tým, že vymením jedalenský stôl, kúpim menší, pretože tento je pre 8 ľudí a už nemám kam dávať kvetiny. Ale objednala som si nové! Idem vám ich ukázať. Jak zabalené prišli. Bomba. Tieto sú malé. Dajme tomu, že 4 malé sa rátajú ako jedna veľká. Vítajte moje zlaté! Vítajte v rodine! Keď budete chore, alebo to neprežijete menžis, tak poletíte vzduchom cez okno. Takáto. Posledná, potom je nejaký veľký list. Keď máš 27, si neobjednávaš oblečenie, alebo objednávaš, ale objednávaš si už aj... Krásny. Toto je mini banánovník. Mám jeden veľký. Toto je on. Ups. A to je tiež nová, išla som kúpiť tapetu a donesla som si domov toto. Toto je postrach proti škodcom, pretože je chorá kunda. Toto je moja láska. Prístup do jedálne sťažený. Každý, kto sa pokúša dostať tadiaľto a ide okolo týchto listov, tak som taká, že... Fakt? Áno, až to nevadí, to v pohode. Predstav si, že v období dinosaurov sa tiež trhali. Tak to je vážne. Už bude obrovské. Svoj život. Aha. Ale táto je nejaká osnutá. Áno, alebo má suchý vzduch. Čo robíš ty, prosím?